V rámci pracovného výjazdu v okrese Vranov nad Topľou navštívil predseda Prešovského samosprávneho kraja Milan Majerský aj rekreačnú oblasť Domaša. Podpora rozvoja cestovného ruchu vo Vranovskom okrese a tvorba nových pracovných miest bola totiž jedna z viacerých tém zahrnutých v strategickom pláne, ktorý Milanovi Majerskému predložili poslanci PSK za Vranovský okres. Veľmi ma prekvapilo, že nový predseda Prešovského samosprávneho kraja prijal naše pozvanie na Domašu, aby sme ho oboznámili s našou prácou a činnosťou v rámci rozvoja cestovného ruchu. Vranov má tu Domašu a to prírodné bohatstvo by sme si mali využiť. Vidím tam veľký zdroj prírodného potenciálu pre zamestnanosť, pre novo vytvorenie pracovných síl. Myslím si, že aj všetci poslanci za okres Vranov nad Topľou pochopili a podporili rozvoj cestovného ruchu na Domaši. Aj keď Vranov nad Topľou možno z pohľadu bežného obyvateľa nie je nejakou významnou cestovnou destináciou, ale pri určitom investovaní do kraja, do oblasti, dajme tomu Domaše, môže byť z tohto kraja veľmi pekná, zaujímavá cestovná destinácia. Bola tu napríklad zadefinovaná oblasť rozvoja vodných športov, kde by vzniklo jedno veľké stredisko, ktoré by bolo samozrejme financované nie len z kraja, ale predovšetkým zo strany štátu. A ak by sa toto podarilo, tak naozaj Domaša by si našla znovu opäť turistov. Na pracovnom stretnutí bola znovu otvorená aj téma vrátenia vyhliadkovej lode na Domašu. Náklady na kúpu a prepravu lode a na opravu parkoviska a prístupovej cesty k pristavisku predstavujú čiastku 497 200 eur. Žiadosť o potrebnú finančnú dotáciu už aktivisti poslali, a to ešte bývalému predsedovi vlády Robertovi Ficovi. Dali sme žiadosť na zakúpenie tej lode. Najnovšie informácie mám také, že na svojom najbližšom zasadnutí máme predložiť návrh, čo sa týka verejného obstarávania. Je záujem, máme sľúbenú podporu. My podľa vodospodárskeho podniku a podľa prevádzkovania lode zadáme parametre, a aby sa tender zrobil tak, aby nás nikto v živote nemohol napadnúť. Nám je úplne jedno, aká loď bude, pokiaľ bude mať parametre a ponory napríklad na 80-90 cm, aby bola na to vodné diele taká loď, ako má byť, a samozrejme, aby sa dopravila do strediska Domaša Dobra. No a na to náväzne by sme nadväzovali výstavbou pontónov. Po oslovení ministrov a predsedu vlády sme chceli aj s predsedom PSK a my poslanci, čo sme boli, sa dneska stretnúť. To znamená, aby sme synergicky spolupracovali so všetkými zložkami. Aká bude pomoc od štátu, by mohlo byť jasné po výjazdovom rokovaní vlády Slovenskej republiky vo Vranove, ktoré je podľa neoficiálnych zdrojov predbežne naplánované na 3. mája. Čo sa týka pomoci od Prešovského samosprávneho kraja, tá by mala podľa slov Milana Majerského smerovať do oblasti cestnej infraštruktúry. Keďže sú tam cesty druhej a tretej triedy a minimálne v oblasti dopravy, keďže vplyvom vyššieho prílivu turistov by určite siahli aj po verejnej doprave a prímestská doprava, autobusová doprava patrí pod vyšší územný celok.